Relácia Face to Face môže vznikať aj vďaka predplatiteľom Refresher Plus. Ďakujeme za vašu podporu. Vítajte vo Face to Face v relácii, kde začneme pri politike a skončíme pri lifestyle. No ale môjim dnešným hosťom nie je politik, ale dočasne poverený prezident policajného zboru Štefan Hamran. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Máme vojnu v polícii? Ja si myslím, že v polícii nie. A kde? Tak pri tom zápase o charakter tohto štátu. Je tam nejaké napätie medzi niektorými ozbrojenými bezpečnostnými zbormi a teda musíme to vyriešiť. Čo to ale znamená presne to napätie a skúsme si to tak aj viac definovať. Vy ste už aj povedali, že to je dokonca politický boj o charakter štátu, čiže vy vnímate v pozadí tohto viac politiku ako súboj jednotlivých policajtov? Tak pravdepodobne áno a dokonca ja som o tom vnútorne presvedčený, pretože sú tam profesionáli a neverím tomu, že cítia potrebu bojovať jedna zložka s druhou. To znamená, skôr to pripisujem tomu, že naozaj sa bojuje o ten charakter tohto štátu, čo sme videli. Však vieme, aké udalosti sa tu stali v minulosti. A nemožno poprieť, že v tých zboroch sú bohužiaľ politickí nominanti, ktorí nemajú problém sa spreneveriť tej svojej práci a odvádzať nejaké nepoctivé výkony v prospech tých, ktorých tam nominovali. Teraz hovoríte o príslušníkoch na inšpekcii? Teraz hovorím vo všeobecnosti, pretože nie je to korektné označovať len napríklad inšpekciu. Nemôžem sa tváriť, že policajný zbor bol vždy čistý alebo je úplne čistý, pretože vidíme, že najvyššie vedenie policajného zboru ako dopadlo v minulosti. Vy ste povedali dokonca v jednom rozhovore, že ste boli v policajnom zbore také nechcené dieťa. Skúste nám to vysvetliť, čo to znamená. Tak viete, ak od vás sú nadriadení veci, s ktorými vy vnútorne nesúhlasíte a nie sú ani v poriadku alebo nie sú v súlade s nejakými predpismi, ktoré by sme mali striktne dodržiavať a vyhradíte sa voči takým pokynom, rozkazom, príkazom nadriadeného, tak veľmi rýchlo narazíte. Buď idete v tej línii, ako to žiadajú vaši nadriadení, a ak nie, no tak pravdepodobne budete čeliť rôznym invektívam, kontrolám a tak ďalej a budú sa snažiť navodiť dojem, že vy ste ten nevhodný, ten neschopný. A mnohí moji kolegovia, ktorí boli schopní a poctiví policajti z toho rezortu práve kvôli tomu aj odišli. No, vy ste z toho rezortu ale neodišli a možno by vaši kritici mohli potom povedať, že keď ste tam boli aj teda za Tibora Gašpara, tak teraz by ste sa možno nemali ozývať, alebo respektíve môže vyzerať zvláštne, že ste vtedy neodišli. Čiže ako to bolo? A skúste nám dať aj nejaký príklad toho, ako vám bola znemožňovaná vaša práca, aj v kontexte toho, že vy ste boli šéfom aj donedávna útvaru osobitné určené, teda nemali ste na starosti vyšetrovanie. Bol som verejne vyzvaný mojim nadriadeným, keď už spomíname pána Gašpara konkrétne, aby som opustil svoju funkciu pred mojimi podriadenými, ma vyzval, čo bolo veľmi nepríjemné, ale ten kolektív sa toho času postavil. Postavil sa za svojho veliteľa a to vám za to do určitej miery dodáva aj také sebavedomie, aj tú energiu, silu do ďalších bojov a práve preto som sa rozhodol, že tento kolektív mi stojí za to, aby som stál na jeho čele a bojoval za ich oprávnené záujmy. Znepríjemňujú vám to najmä prostredníctvom kontrol. To je najjednoduchšie nachytať nadriadeného, ak mu pošlete nejakú účelovú kontrolu a s odstupom času sa ukázalo, že nielen riaditeľ odboru kontroly poukázal na tú skutočnosť, že to bola účelová kontrola nariadená prezidentom policajného zboru, ale napríklad aj šéfka kontrolnej skupiny, ktorá sa tuším v lani alebo rok a pol dozadu ospravedlnila všetkým tým príslušníkom, ktorí boli na jednej medzinárodnej akcii, že ju to mrzí, bolo to áno na pokyn prezidenta, museli tak konať. Dnes mám čerstvú skúsenosť, dnes som vytkol jednej podriadenej, že teda diali sa tu šialené veci na prezídiu policajného zboru a ona bola konkrétne vo funkcii, povedala, že ona vie, že to boli špinavosti, ale bohužiaľ nemala na výber, pretože nadriadení na to tlačili. Tak som jej povedal, že ak sú také pokyny zo strany nadriadených, mohli ste sa zachovať tak ako ja, že som povedal jednoducho nie. Ak tam mal byť dosadený človek, ktorý nespĺňal kvalifikačné predpoklady na to, aby pracoval na elitnej jednotke, napriek tomu, že bol tlačený prezidentom policajného zboru, som ho neprijal. Samozrejme, to viedlo ku konfliktom, bol som vyzvaný, takže ja tie konflikty som mal. V kontexte toho, o čom sa rozprávame aj v vašich ostatných rozhovorov, už máte nejak ujasnené, akých funkcionárov vymeníte na prezídiu a možno aj krajských riaditeľov?
Tak ja teraz sledujem, ako sa kto správa, ale je pochopiteľné, že keď dojde k nejakej zmene garnitúry a toho najvyššieho vedenia na prezídiu, tak každý sa snaží dostať do priazne toho prezidenta a prežiť. To je akože dlhoročná skúsenosť. Ale nemôžeme zabúdať na to, čo sa tu udialo, napríklad na ten dnešný incident, ktorý som mal, kde som musel vysvetľať podriadenej, že odohrávala kľúčovú rolu práve v tých veciach, ktoré sa diali na našom útvare. A teraz hovoríme o pani Maškarovej? Alebo... Nie, nehovoríme o pani Maškarovej. To je iná kolegyňa. Takže diali sa také veci a práve preto by som očakával, že bude čoraz viac takých policajtov, ktorí sa takým veciam budú vedieť postaviť. A, ale na strane druhej dnes som spomínal aj na prezídiu, že tieto praktiky raz a navždy v podmienkach policajného zboru musia skončiť. A odbor kontroly nie je na to, aby nám popravoval funkcionárov, ale na to, aby poukazoval na nedostatky, ktoré v tom systéme budeme vedieť zjednocovať, najmä odstraňovať a potom zjednocovať tie postupy, aby jednotlivé kraje mali úplne jasno v tom, ako sa má postupovať. Už ste sa rozprávali so šéfkou Národnej kriminálnej agentúry. Vy ste spomenuli, že ona bola aj priama nadriadená vyšetrovateľov Jombika Barachovského, ktorí boli známi tým, že v podstate viac nevyšetrovali, ako vyšetrovali kauzy najmä Mariana Kočnera. Necháte ju vo funkcii? Tak ešte som sa s ňou na túto tému nerozprával, pretože máme na stole dosť veľa služobných vecí, ktoré musíme tlačiť. A už som spomínal, že veľmi dôležité je, aby policajný zbor bol kontinuálne fungujúca ozbrojená bezpečnostná zložka. Nemôžeme teraz, to je najjednoduchšie, zbaviť sa funkcionárov a jednoducho budú niekde problémy. Takže musíme zabezpečiť tú kontinuitu, ale s ňou z hodou okolností som už sedel, ale bavili sme sa na tie odborné témy a určite s ňou budem mať pohovor aj tohto charakteru, kde sa budem pýtať na to, ako je možné napríklad, že tých dvoch spomínaných pánov nevnímala najmä ten ich toxický rozmer. Viete si predstaviť na jej mieste niekoho, kto by možno viedol NAKA lepšie? Neviem, ako ona vedie NAKU. Ja skôr ju môžem hodnotiť na základe útržkovitých informácií, na základe jej minulej genézy, keď šéfoval napríklad tým dvom spomínaným. Bude aj to predmetom môjho skúmania, ako sa vysporiadala s tou novou pozíciou. Ale poznám tam takých ľudí, za ktorými veľmi pevne stoja práve tí skúsení operatívci aj vyšetrovatelia. A boli prekvapení, že práve taký človek sa nestal šéfom Národnej kriminálnej agentúry. V minulosti sa tak rozprávalo, že policajný zbor je tak rozdelený na takých viacero skupiniek alebo záujmových skupín. Či už to boli Gašparovci, alebo napríklad aj Spišiakovci. Vy patríte možno do tej skupiny, ktorá je verná alebo kamarátska na úrovni s bývalým policajným prezidentom, pánom Spišiakom? A je vhodné, aby sa policajný zbor vnímal ako organizácia, kde vedú medzi sebou možno nejaké vnútorné boje, nejaké rôzne skupinky? No, nemalo by to tak byť. Nalejme si čistého. Ani to tak nemôže byť. To je presne tá politizácia polície, že určité politické subjekty, oligarchovia a ďalší a finančníci dostanú do systému svojich spriaznených a samozrejme, že tí odvádzajú kus práce v ich prospech. No, tie záujmové skupiny v rámci policajného zboru na seba narazia časom. Ale deliť ich takto, to nebolo skôr o tom, že Spišiakovci a ja neviem, Gašparovci. Snažil som sa byť vždy nestranný a mňa nezaujímalo, že kto je z ktorého spektra. Napríklad som popravil aj ľudí, ktorí prišli alebo zostali, boli pozostatky tej Spišiakovej éry. A popravil som aj takých ľudí v úvodzovkách, ktorí patrili k Tiborovi Gašparovi. Podľa môjho názoru by sa nadriadený mal sústrediť len na to, či ten jeho podriadený spĺňa tie základné predpoklady, ktoré má, manažerské schopnosti, odborné vedomosti. A čo je veľmi dôležité, aby tá morálna integrita tam bola veľmi silná a jasne čitateľná. Hovorilo sa, keď odišiel Tibor Gašpar a namiesto neho nastúpil Milan Lučanský, že on nepatrí do tej Gašparovej skupiny ani pán Zurian. Vy s tým súhlasíte? A nakoniec sme sa bohužiaľ teda dozvedeli, respektíve pán Lučanský bol obvinený, že spolupracoval s skupinou Takáčovcov. Čiže je to ešte viac rozdrobené? Áno, bolo to viac rozdrobené, ale my sme mali tiež obrovské očakávania, keď nastúpil pán Lučanský. Ale bohužiaľ, vo vzťahu k nášmu útvaru, nechcem hodnotiť jeho iné aktivity, ale vo vzťahu k nášmu útvaru to bolo mimoriadne veľké sklamanie. Pre mňa osobne. Skúste dať nejaký príklad, alebo v akom konkrétnom zmysle? Keď sa prevalila tá informácia, ktorá paradoxne bola dezinformácia, že sa uchádzam o post prezidenta policajného zboru v rámci prvého výberového konania, ktoré bolo robené v tom novom formáte, tak... Vtedy som sa uchádzal o post predsedu Atlas, čo som nakoniec aj získal, ale od toho okamihu som absolvoval niekoľko kontrol, ktoré môžem dnes s odstupom času označiť ako účelové. A mal som tak, že som mal napríklad celý bratislavský odbor na útvare a tri kontroly naraz súčasne bežali na útvare. Bolo to veľmi nepríjemné obdobie,
Cítili sme obrovské tlaky a vyústilo to až tam, že potom, ako sme získali predsedníctvo Atlas, pán prezident rozhodol, že 17 tabuliek z nášho útvaru musí odísť. To bolo likvidačné vo vzťahu útvaru, ktorý mal mimoriadne vysoké medzinárodné renome a nechápali sme tieto postupy. Uh-huh. Prejdime na tú najaktuálnejšiu tému a to je zadržanie a obvinenie členov týmu Očistec, pán Čurila, pán Ďurka a dvaja ďalší vyšetrovatelia. Čo hovoríte na to uznesenie a na to obvinenie voči nim? Tak samozrejme, že ma to neteší. Sú to vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry, ktorí mali doposiaľ veľmi dobrú povesť, povesť profesionálov a mne sa to potvrdzovalo aj v praxi, pretože samozrejme ja s nimi do styku neprichádzam ako veliteľ útvaru každý deň, ale tam sú moji pracovníci, ktorí riadia jednotlivé služobné aktivity. Oni veľmi intenzívne s tými vyšetrovateľmi spolupracovali za posledných 10-15 rokov a to, čo oni vyprodukovali v tej trestnoprocesnej rovine, z nášho pohľadu nikdy nebolo spochybniteľné. Však v podstate aj za minulej éry, aj za súčasnej, až do tohto okamihu, za ich výsledky mnohí policajní funkcionári a bohužiaľ aj politici skovávali. Dnes sa to javí tak, že inšpekcia má k dispozícii také dôkazy, ktoré považuje za neprestrelné a stíha našich príslušníkov. Je to na nich, aby to v rámci trestného konania preukázali tú vinu a zadovážili také dôkazy, aby v konečnom dôsledku ten nezávislý a nestranný súd potvrdil tú ich vinu. Kým nemám v rukách taký rozsudok, ja na nich hľadím ako nevinných. Prezumpcia neviny platí aj v prípade mojich vyšetrovateľov. A zatiaľ ich môžem hodnotiť len na základe toho, čo vykonali v minulosti. A podľa môjho názoru to bolo profesionálne a z môjho pohľadu znamenité. Vnímate to tak, že keď hovoríte, že sa prikrývali ich prácou, že kým vyšetrovali také tie bežné zločinecké skupiny, ak to tak môžem nazvať, ako boli Piťovci, Sýkorovci či Takáčovci, tak vlastne to nevadilo aj ľuďom ako Robert Kaliňa, kým bol minister vnútra. A keď sa už ide o politických nominantov, tak už je to problém? Presne tak som to myslel, lebo nepamätám si, že v minulosti by niekto namietal, keď práve tieto zločinecké štruktúry rozkladali. Predsa len, ale viete vy vylúčiť, že tak, ako ich poznáte. Predpokladám, že pána Čurilu a Ďurku možno poznáte aj osobne. Nie som si istý. Stretol som ich, ale nepoznám ich až tak dobre, aby som sa v tomto kontexte k ním vedel vyjadriť. Ja som s nimi nespolupracoval v jednej kancelárii, aby som vedel. Samozrejme. Ale viete vylúčiť, že títo vyšetrovatelia možno aj s dobrým úmyslom postupovali možno v zmysle účel svätí prostriedky a za nejakým dobrým úmyslom, alebo to, čo vnímali oni ako dobrý úmysel, mohli porušovať zákon? Akože pozrite sa, ten úmysel bol podľa môjho názoru dobrý. Ale samozrejme, ja som spisový materiál nevidel. Ale už som to spomínal aj v minulosti. Ak chcete zmanipulovať nejaké trestné konanie, tak aj z tej úrovne operatívy môže byť podstrčená taká informácia, ktorá sa tvári ako informácia, ktorá je relevantná, ktorá zapadá do tej mozaiky, ktorá svedčí v neprospech nejakej konkrétnej osoby alebo práve naopak v prospech. Ale v konečnom dôsledku, v kontexte tých všetkých dôkazov sa nakoniec ukáže ako nepravdivá. Ale v tom prípravnom konaní môže zmiasť aj vyšetrovateľov, aj prokurátora. Ale koniec koncov ja dúfam, že na súde sa všetko vysvetlí. A en bloc všetky tie dôkazy budú smerovať k tomu, že nebudú usvedčovať tých mojich príslušníkov. Ale áno, stať sa môže, že sa podsunie informácia, ktorá navodí dojem, že celé vyšetrovanie je toxické, dokonca, že možno bolo účelovo takýmto spôsobom vedené zo strany našich vyšetrovateľov. A z toho uznesenia, ktoré predpokladám, že ste čítali, to tak podľa vás vyzerá? Alebo napríklad ich obhajca Peter Kubina hovorí, že sa rozpráva, že to je iba bežná právna konzultácia. Aby som to iba dovysvetlil a dal do kontextu divákom, tak v podstate ide o to, že si mali vykonštruovať trestné stíhanie voči členom inšpekčného tímu a majú mať na to aj odposluchy. Čiže z toho, čo ste tam vy čítali, čo si o tom myslíte ako policajt? Tak za prvé, mi neprináleží hodnotiť tie dôkazy, ale ja neviem, či sú to komplexné. Tie odposluchy tam určite nie sú všetky. Ak je to náhodou vytrhnuté z kontextu... No tam sú vety povyberané v tom uznesení. Je tam použitá taká pasáž, ktorá navodzuje tú toxicitu, tak áno, ja pevne dúfam, že na súde sa vypočujú komplexne tie nahrávky a súd bude vedieť dospieť nejakému relevantnému. Teraz by to bolo predčasné. Okrem toho je to živá vec. Okrem toho som prezident policajného zboru a moji chlapci sú obvinení. Je to na inšpekcii. Ak majú také dôkazy, a ja som za to, aby sme čistili aj policajný zbor. Ak máme toxických vyšetrovateľov, treba sa ich zbaviť. Som za to. Ja len tvrdím, že je veľmi rušno okolo tohto prípadu.
presne títo ľudia siahajú na tie najvyššie poschodia a majú odvahu sa, majú odvahu čeliť tým atakom, ktoré prichádzajú zvonka práve preto, alebo aj preto, že stíhajú tie najvyššie poschodia. A v minulosti to boli čestní policajti, ktorých prácu nikto nespochybňoval. Napriek spektrom celého politického a občianskeho spektra. Dnes áno. Konkrétne inšpekcia, ktorá v minulosti nevidela tie lapsusy, ktoré sa udiali na prezídiu policajného zboru, keď nám uniesli políciu, keď novinári museli suplovať prácu našich orgánov činných v trestnom konaní a keď nám zavraždili novinára a jeho snúbenicu. Keď už hovoríme o suplovaní, máte pocit, že tým očistec suploval trocha aj prácu inšpekcie, keď obvinil takých ľudí, ako je Tibor Gašpar a spol? Tak v podstate niekde áno, lebo inšpekciu tu máme, ona má svoje opodstatnenie, aby to nebolo zasa vytrhnuté z kontextu. Ja ako prezident policajného zboru tvrdím, že taká zložka treba, aby neuleteli napríklad policajné zložky, aby sa tam nepáchala zločinnosť, pretože bohužiaľ nemôžete garantovať každého, že v tom systéme, ktorý sa dostane ako občiansky alebo civilista, že za neho môžeme ručiť. Na to je to, aby dohliadali, aby boli strážnym psom, aby nás sledovali, či si svoju robotu vykonávame poctivo. Takže ich miesto je opodstatnené. Akurát ich minulosť je tak pošramotená, že samozrejme, že dnes sú ľudia, ktorí spochybňujú, či dáva záruku riadneho vyšetrovania aj v takýchto citlivých prípadoch. Ako sa vám počúval Čurilovskej mafii od človeka, ktorý má fotku s píťovcami na Kube? No veľmi zle. Akože veľmi zle, pretože je to veľmi nešťastné vyhlásenie podľa môjho názoru. Teraz bez ohľadu na to, kto to povedal. Mne ako policajnému prezidentovi neprináleží hodnotiť tie výroky politikov. Nech robia, čo uznajú za vhodné. Ale vyjadrovať sa o vyšetrovateľoch, v prípade ktorých platí prezumpcia neviny takýmto hanebným spôsobom, že sú to v podstate mafiáni, sa mi zdá byť neskutočne prestrelané. Keď sme sa rozprávali o tej inšpekcii, bolo podľa vás dobrý krok zo strany ministra vnútra a robí to z neho kompetentného ministra, keď nechal na inšpekcii v podstate aj ľudí, ktorí tam boli práve za tých čias, kedy sa nevyšetrovala trestná činnosť policajtov? No len to je tá istá otázka, ako aj na mňa. Ako sa zbavíte policajných funkcionárov, o ktorých viete, že sú toxickí, alebo nevykonávali tú svoju funkciu tak, ako mali? Minister nemá dosah ani len na riaditeľa úradu inšpekčnej služby. Rozumiem, ale je súčasťou koalície, ktorá má ústavnú väčšinu. Áno. Čiže môže zmeniť zákon akokoľvek chce. Ja len podotknem, že Olano nemalo problém vymeniť 50 prednostov okresných úradov úplne bez problémov. Čiže to len dávam do kontextu s tým, že či je toto politicky podľa vás schopné a či sa im to nevypomstilo, že sa na tú inšpekciu nepozreli hneď po voľbách. Tak ja som tvrdil v rámci výberového konania, však možno si to pamätáte, že ja keby to bolo na mne, tak ja ju rozpustím. Nie preto, aby som ublížil všetkým tým čestným vyšetrovateľom, ktorí tam sú, lebo sú tam aj takí. Ale preto, aby mali šancu si vybudovať ten kredit tiež. Lebo takto, s takou pošramotenou minulosťou, je to veľmi ťažké. Minister mal ruky do určitej miery zviazané, pretože on ho nevybral. Vybrali ho v rámci výberového konania, keď aj pána Lučanského veci pamätáme. A ten má personálnu právomoc nad svojimi podriadenými, nie minister. Však chceli sme, keď minister intenzívne zasahoval ešte za čias bývalých, tak prekážalo to našej širokej verejnosti aj novinárskej obci. Dnes, keď minister nezasahuje skoro vôbec, tak dnes prekáža to. A ako z tej situácie von vyniesť, ak sa nemýlim, v tej pracovnej skupine, ktorá má riešiť aj paragraf 363, ale keby ste v nej boli, tak aké riešenia by ste navrhli, aby sa táto situácia vojny v polícii alebo sporu v bezpečnostných zložkách vyriešila? Tak pozrite sa, ja som to už povedal vtedy, len teraz, keby ste začali reorganizovať inšpekciu, okamžite príde obvinenie zo strany tých, ktorí to kritizujú dlhodobo, že je to účelové, lebo sa hádžu polená pod nohy tým šikovným vyšetrovateľom, ktorí teraz vidia tú kriminalitu tých. Ale raz to treba zorganizovať. Aj v iných krajinách to spravili. Samozrejme, každý z tých štatutárov, ktorý je tam dosadený a ktorý je funkcia číslo 1 v rámci tej organizácie, si musí spraviť poriadky doma. Ja mám vyčistiť policajný zbor. Riaditeľ úradu inšpekčnej služby je zodpovedný za to, akých ľudí tam má. Ak tam nechá toxických ľudí pôsobiť, tak je on zodpovedný a jednoducho treba uplatniť tvrdé personálne kroky vo vzťahu k tomu štatutárovi. Vo vzťahu k vám Denisa Saková v podstate povedala, že nie ste vhodným adeptom na vedenie policajného zboru. Ako na to reagujete, na takéto obvinenia politikov a hlavne aj na niekoho, kto bol v minulosti ministerkou vnútra?
tak keď bola ona ministerkou vnútra, nechcem hodnotiť jej nejak výroky, akože do určitej miery sa ma to dotklo, ale len z toho titulu, pamätám si časy, keď na výbore nás obhajovala, že riadíme celosvetovú taktiku v Komárne s bývaným premiérom, pánom Pellegrinim v našom cvičení, však si to vyhľadáte v databáze, čo povedal, že je to elitná jednotka, možno najlepšie cvičená jednotka v podmienkach slovenskej polície, musíme si ich nosiť na dlani, musíme im vytvoriť podmienky na fungovanie a potom sa nás snažili rozložiť. Takže kým ste, kým tie výsledky zháňate pre jednu politickú garnitúru alebo v tej ére ste tam na čele tej organizačnej zložky, tak vtedy to vyhovuje. Keď vaše kvality si všimne napríklad nejaká iná politická garnitúra, tak začnete byť toxický. To je tá politizácia polície. Ak som vtedy Denisi Sákovej vyhovoval, tak podľa môjho názoru mal by som aj dnes, pretože od vtedy sme prešli kus poctivej cesty a dosiahli sme ešte lepšie výsledky ako predtým. Mm-hmm. Takže nerozumiem tým výhradám. A už som spomínal, že z tých nominácií, ktoré aj ona robila na čele polície a tak ďalej, som jediný, ktorý má najvyššie rezortné vzdelanie, Akadémiu policajného zboru. Okrem toho som už spomínal, že som neslúžil len v rámci jednej služby, ale v rámci troch, štvrtú mám vyštudovanú akadémia, červený diplom, najlepšie študijné výsledky, bohaté medzinárodné skúsenosti, riadím prezidiálny útvar viac ako 10 rokov a samostatnú službu, ktorej úroveň som pozdvihol na úroveň, kde sa nikdy predtým v minulosti nenachádzala. Opoziční politici, vlastne, keď už sme pri Denise Sákovej, tak oni stoja za tou inšpekciou. Dalo by sa povedať, že v podstate opozícia obhajuje jej kroky a zároveň argumentuje aj odposluchmi, ktoré vtedy robila Siska a celé sa to tak nejak motá okolo tejto spravodajskej služby. Akú rolu hrá v tomto konflikte Slovenská informačná služba podľa vás? Tak vyzerá to tak, že významnú. Ale Slovenská informačná služba podmienka Slovenskej republiky vždy hrala nejakú významnú rolu. Bohužiaľ, pamätáme si éru, keď tú najtoxickejšiu. Dnes, aký je stav, ja neviem, ja nepoznám personálny stav, len vidím, že niektorí ľudia smerujú do Slovenskej informačnej služby a niekedy nad tým krútim hlavou. Nevyrušuje vás to, že vlastne nie sú orgánom činným v trestnom konaní, ale nejakým spôsobom sa zapájajú do toho vyšetrovania, aj keď samozrejme majú právomoc postupovať tieto informácie aj o ČTK, ale nevidíte za tým nejakú spravodajskú hru? Tak spravodajské hry tu vždy boli v tomto priestore medzi tými ozbrojenými bezpečnostnými zbormi. Tomu sa nevyhneme a to nie je novinka, to je aj v zahraničí. Akože s tým sa dá stretnúť aj v zahraničí. Kľúčové je, že tie napríklad policajný zbor, inšpekcia a tak ďalej, akú má integritu, aké má vedenie, akí sú tam ľudia, lebo už som to spomínal niekoľkokrát, že môžete aj v rámci policajného zboru vytvoriť ten najlepší funkčný systém, riadiaci a tak ďalej, tie mechanizmy, subordinácia a tak ďalej nastaviť. Ak tam máte toxických ľudí, ktorí sú kriví, tak ten systém vám pokrivia. A keď nemáte dokonalý systém, ale sú tam čestní policajti, časom ten systém vylepšia a dokážu vytvárať naozaj hodnoty aj v rámci nedokonalom systéme. Máme dosť takých slušných a poctivých policajtov aj na tej manažerskej úrovni, aby sa to dalo viesť tak, ako si to vy predstavujete? No ja pevne dúfam, že máme, ale s odstupom času vám poviem, či áno alebo nie. Ale ja si myslím, že áno, pretože teraz, keď začíname hľadať, tak nachádzame tých ľudí. Není problém s tým, či sú čestní alebo nie. Takých máme požehnane. Problém je v tom, že nie všetci majú dostatočnú odvahu vkročiť do týchto špinavých zápasov, ktoré sa tu momentálne vedú. A my musíme hľadať tých čestných a zároveň odvážnych. Čo sa týka týmu Očistec, potom jeho odstavení, zostalo tam dosť policajtov na to, aby tie závažné kauzy, ako je stíhanie napríklad Tibora Gašpara, Krajmera, Hraška a spol, aj pána Suchobu a tak ďalej, aby to pokračovalo? No samozrejme, že takto je to výrazne náročnejšie. Ten tým bol oslabený, ale práve na tom pracujeme v týchto dňoch, aby sme ten tým posilnili. Ale viete, takých skúsených vyšetrovateľov, ktorí vstúpia do týchto vôd za tejto éry alebo v tejto klíme, tak nie je také jednoduché nájsť. Takže áno, hľadáme tých vhodných, máme už vytipovaných nejakých a budem mať sedenie v priebehu budúceho týždňa s kľúčovými vyšetrovateľmi, tak budem múdrejší. Uh-huh. A akú atmosféru tam zatiaľ cítite? Keď napríklad sa stala vražda Jána Kuciaka, tam podľa svedka Petra Tóta motivácia na to mala byť aj taká, aby boli novinári zastrašení. Stal sa ale pravý opak. Myslíte si, že mohla byť motivácia zastrašiť tých vyšetrovateľov z týmu Očistec a myslíte si, že sa stane pravý opak, aby ich to práve nakoplo tých, ktorí sú zatiaľ neobvinení, teda, aby ich to nakoplo k väčšej robote? No trafili ste klinec po hlave, pretože presne na toto sa spolieham, že tí čestní vyšetrovateľia sa
ozvu a tá vyšetrovateľská česť im nedovolí, aby nedokázali, že ich kolegovia, ktorí poctivo za tie roky pracovali, však máme tu vyjadrenia bývalých starších, skúsenejších vyšetrovateľov, ktorí tiež vyjadrili veľmi silnú podporu tým našim štyrom kolegom, o ktorých si nevedia predstaviť, že by sa takých lapsusov dopustili. Ale samozrejme, posledné slovo bude mať súd. Ja sa prikláňam tiež k týmto mojim kolegom, pretože na základe tých skúseností to vyzerá tak, že sú to poctiví ľudia. Uh-huh. Prejdeme k vašej kariére a konkrétne by som sa chcel baviť o útvare osobitného určenia. Skúsme tak zo všeobecná. Viete nám dať nejakú príhodu, nejaký váš najzávažnejší zásah alebo nejakú najadrenalinovejšiu situáciu, ktorej ste sa kedy zúčastnili ešte ako kuklač? Tak bolo toho veľa. Tak mali sme také príhody, ja neviem, pripravovali sme takú celkom slušnú akciu proti jednému členovi organizovaného zločinu a toľko sa to plánovalo, akým spôsobom sa bude zadržiavať, že nakoniec sme sa ocitli na jeho úrovni my a na mňa to vyšlo. Ja som dokonca vtedy pracoval v administratíve, tak ja som musel zadržať. Uh-huh. Takže boli takéto kľúčové momenty. Boli sme v irackom Bagdade po dobu 10 rokov a keďže sme tu bojovali s organizovaným zločinom, tých akcií bolo požehnanie. Uh-huh. Akože ako riadiaci, potom keď ste už na príslušnom stupni riadenia, sa nezúčastnete priamo akcii, maximálne ju riadite, pretože niekto musí tie použité donosovacie prostriedky aj vyhodnocovať. Bol by tam konflikt záujem, ak by som ja o nich rozhodoval, sám seba by som hodnotil. Takže na to sú tam potom tie nižšie stupne. Jasné, ale viete nám povedať nejakú konkrétnu akciu, kde ste sa vy zúčastnili ešte nie ako riadiaci pracovník, ale ako v podstate rádový kuklač, ak to tak môžem pejoratívne povedať? Tak bolo ich veľa, ale ja si už teraz nepamätám, však to bolo veľmi dávno, to bolo pred 10 rokmi, keď som začínal, napríklad aj táto, tuším, v Banskej Bystrici, takže bolo ich viac, ale ja už si nepamätám, však vtedy som chodil pravidelne do služobných pohotovostí, takže bolo to požehnanie. Uh-huh. A vždy sme rozpracovali Dunajskú stredu, tieto známe zločinecké skupiny, Pápajovcov a tak ďalej. Pápajovcov, bol som aj na tej akcii, bol som prítomný aj vtedy, keď sme Piťovcov brali a tak ďalej, vrtuľníkov. No, skúste nám popísať takúto situáciu. Keď ste napríklad brali tých Piťovcov vrtuľníkom, tam vtedy sa to aj hovorilo, že či to nebolo iba také divadlo, potom si tam spravil vtedy minister ešte Lipšic tlačovku, vtedy sa aj hovorilo, že sám Juraj Ondrejčak prišiel otvoriť dvere, napriek tomu sa tam zlaňovalo. Skúste popísať tú akciu, ako to vyzeralo a prečo to nie je divadlo. Tak nebolo to celkom tak a ten vrtuľník sa používa veľmi zriedka. Bol to zhodou okolností jeden z tých mála prípadov, keď sa siahlo po vrtuľníku, pretože ten objekt bol problematický, brána, ktorá viedla k tomu. Ono to vyzerá ako taká pevnosť, ten jeho dom. Ono to vyzerá ako pevnosť, nevedeli sme, aké sú tam celkom únikové cesty. Operovať v tom priestore bolo ťažké, on mal ľudí všade, tak monitorovali to okolie. Takže sme tam, to takticky to bolo podľa môjho názoru veľmi slušne zvládnuté. A to, že tam naletel vrtuľník a vedeli sme zlaniť na tú budovu, dávalo nám to taktickú výhodu. Tam boli bezpečnostné fólie, okná posilnené, takže mal tam strážnika. Nakoniec sa ukázalo, že tá ostraha nebola až taká bdelá, ostražitá, ako mala byť. Aj. Takže, ale áno, ten vrtuľník tam bol určite opodstatnený. Ako vlastne pracujete vtedy pod takým tlakom, keď sa niekomu vykopávajú dvere? Je to adrenalín, alebo je to počase už rutina? Tak počase je to samozrejme rutina, ale ten adrenalín zasa vždy je. Aj keď je to rutina záležitosť, chlapci tam idú nabudení. Takže napríklad, keď sme zadržiavali, teraz už môžem povedať, vrahov Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, tak oni dlhodobo nevedeli, tí chlapci, koho ideme. Jasne, dalo sa tušiť, ale nevedeli to, tie mená neboli oznámené. A keďže ja pochádzam z toho prostredia Komárno a do Kolárova som chodil, lebo odtiaľ som mal dlhoročnú priateľku, tak bol som sám zaskočený, že kde ideme zakročovať a v akej veci. A tiež sme tam mali vrtuľník. A chlapci, keď sa to dozvedeli samozrejme, tak bol to pre nich adrenalín. Bolo to také, že naštartuje vás to ešte viac. Vedeli ste, bol tam celospoločenský tlak, mediálny tlak na to, že tí ľudia musia byť zadržaní, nemôžu uniknúť. Viete si predstaviť, keby nám jeden, dvaja unikli vtedy? Uh-huh. Tak to by som ja nedokázal vysvetliť, že sme ich nenechali ujsť. Proste boli tam pozorovatelia z Európskej únie, takže muselo to byť tip-top a našťastie bolo. Dobre, že ste to spomenuli, lebo my sme si chceli pustiť takú ukážku zo zásahu a je to zhodou náhod tento konkrétny zásah. My sme vám pustili prvých 30 sekúnd a potom by ste nám to možno aj okomentovali, že čo sa tam presne deje. Polícia! Polícia! Poď. Poď to na tému! Máme stačný prestor! Premier! Osoba, tu! Daj si ruky na tvár! Daj si ruky na tvár!
Tak áno, pamätám si to. To bolo zhodou okolností v tom Kolárove, tam som bol aj ja na mieste činu. Takže tam sme zadržali jedného. Bolo to veľmi zvláštne, lebo paradoxne tí rodičia boli slušní. Bol to pre nich šok. Ale... Toto konkrétne bol pán Sabo alebo Marček, či toto bol Andruško, čo sme sa pozerali? Či nepamätám, to Andruško to určite nebol, bol to tuším pán Marček. Len paradox bol v tom, nie, Sabo to bol, ak sa nemýlim. Len paradox bol v tom, že viete, je to veľmi nepríjemné. Vstupujete do priestoru, ktorý je pre vás nebezpečný. Máte tam jednu osobu, ktorá je podozrivá z tak ohavnej úkladnej vraždy. A má tam rodičov, ktorí nič nemusia tušiť. Alebo nejakých súrodencov, príbuzní a tak ďalej. Takže mali sme tam aj lekára na mieste a väčšinou veľmi zle to znášajú tí rodinní príslušníci. A oni za to jednoducho nemôžu. Nás to nesmierne mrzí. Ale ja musím chrániť aj životy a zdravie mojich príslušníkov, ktorí tiež majú svoje rodiny a tiež by sa radi vrátili po ukončení aktivity domov k svojim rodinám. Takže musia postupovať maximálne obozretne. Snažíme sa používať vždy tie najmiernejšie donucovacie prostriedky, ktoré ale sú potrebné na to, aby sme dosiahli účel sledovaný našou služobnou činnosťou. Tam sme zbraň nemuseli použiť, vybrali sme ho v podstate z postele. Tam hrá aj nejakú rolu to, že on je podozrivý z úkladnej vraždy a to, že je to bývalý policajt. Tam sa potom mení taktika, že toto je človek, ktorý vie strieľať, je v tom, predpokladáme, že zbehli? Určite áno, tak keď vie niekto narábať zo zbraňou a idete niekoho zadržať, u ktorého predpoklad, že vraždil, použil strelnú zbraň na vykonanie nejakej vraždy, tak je pochopiteľné, že tí naši chlapci postupujú maximálne obozretne, sú naobliekaní takticky tak, ako to má byť, na ťažko, sa to hovorí u nás v branži, a snažia sa čo najskôr zasiahnuť, aby tam nedošlo k zbytočnej prestrelke, aby sme dokázali eliminovať všetky tie kritické okamihy, ktoré... Keď použijete správnu taktiku, tak tam nemusia byť. Tam v tom videu je potom aj odstránený zvuk neskôr. Je to preto, že policajti sú možno pri takýchto adrenalinových zásahoch vulgárni možno? Nie, vulgárni nie sú. To by som nepovedal, že sú vulgárni, ale možno, že zbytočne tam kričali, prekrikovali sa, lebo je tam hluk, viacerí vstupujú. Nie vždy používame takéto prostriedky. Niekedy sa používajú zásahové výbušky, použije sa výbušne napríklad na prekonanie nejakého vstupného bodu a jednoducho tam je problém. Okrem toho, oni majú na sebe príľby. V tých ťažkých balistických príľbách moc nepočujete, takže tam oni preto kričia až tak, a aby nedošlo k nedorozumeniu, čo vlastne od tej osoby chcú. Ak ráno niekoho vyberáte z postele a prispatí, tak keby ste mu šepkali, tak pravdepodobne nebude vedieť plniť vaše pokyny. Hej. A pre nás je kľúčové, aby robil to, čo chceme. Ak robí to, čo chceme, tak tam nevznikne žiadny konflikt ani problém a nemusí to napätie eskalovať. Predpokladám, že takýto zásah ste pripravovali pod časovým tlakom, kedy sa zistilo vlastne, že kto sú vrahovia Jána Kuciaka. Ako rýchlo sa vie takáto akcia pripraviť a čo všetko pri tom zvažujete? Máte napríklad aj plány toho objektu, kam vstupujete, alebo omrkne to pred tým operatíva? Ako to vyzerá? Áno, samozrejme, že máme pyrotechnikov, ktorí to pozrú, pretože neviete, či ľahko, ťažko viete prekonať tie zabezpečovacie mechanizmy, ktoré tam sú. Sú na to dróny, vrtuľníky, pyrotechnici, optika a tak ďalej, policajní ostreľovači, ktorí sa rozmiestňujú, hľadajú si vhodné pozície. A samozrejme, celý ten taktický tím sa pozrie na ten objekt, nakoľko tímov sa rozdelia, aby ho čo najskôr vedeli obsadiť. Vytvárajú sa perimetre jeden, druhý, zabezpečujú sa ďalšie zložky, napríklad hasiči alebo zdravotná služba, ak predpokladáme, napríklad môže byť vnútri aj žena v druhom stave, tak samozrejme to musíme zohľadniť pri vykonávaní zákroku. Ale špeciálne jednotky, elitné, ich veľká sila tkvie práve v tom, že vedia improvizovať. To znamená, veľmi rýchlo reagujú na meniace sa podmienky priamo na mieste činu. To je ich veľká devíza. Preto sa nasadzujú na tak veľmi citlivé a kľúčové aktivity, kde treba zasiahnuť veľmi rýchlo a veľmi efektívne. Možno prípad z trocha iného uhla pohľadu bol zásah v budove Penty v Digital Parku, ktorý aj generálny prokurátor kritizoval. Vy sa ako na to pozeráte? Je nutné v podstate do korporátu nabehnúť so samopalmi, keď riešite v podstate prevažne ekonomickú trestnú činnosť a neočakáva sa, že tam bude niekto ozbrojený? Ja som už v minulosti spomínal, že elitnú jednotku by mal nasadzovať jej veliteľ, tak ako je to všade, v každej vyspelej demokratickej krajine. U nás to tak nie je. U nás nasadzuje prezident policajného zboru alebo ním poverená osoba. Predkladá vyšetrovateľ požiadavku, vyšetrovateľ napíše, chcem celý útvar osobitné určenie nasadiť. Z hodou okolností na tej akcii sme nevedeli, kde ideme. Vedeli sme len toľko, že žiadajú celý útvar. Tak sme poskytli celý útvar na základe pokynu prezidenta policajného zboru.
Keď sme sa dozvedeli, kde to je, bolo to kúsok od nás. Mm-hmm. Lebo problém je v tom, že keď potrebujete zaplaviť, ľudovo povedané, nejaké celé poschodie alebo budovu, mm-hmm. aby sa tam nemanipulovalo dôkazmi, predpokladá sa, že mohol by tam niekto klásť odpor, napríklad bezpečnostná služba. Nevieme, či je, nie je ozbrojená. Nevieme, aké sú tam únikové trasy. Nakoniec viem, že to vyvolávalo úsmev, že výťahom išli tí uh-huh. príslušníci. Ale my nechodíme výťahom, my nepoužívame výťahy, používame schodište, ale tam boli sklenené dvere, ktoré boli na čipové karty. Mohli sme to rozbiť, to je najmenej. Uh-huh. Ale potom samozrejme bolo krytia. Nechceli sme spôsobiť škody, keď už bolo zrejme, keď sme sa dostali dnu, že sú to administratívne priestory, ten odpor tam taký intenzívny, ak sa predpokladalo, nebude. A budeme vedieť aj tak dostatočne rýchlo obsadiť tie poschodia, ktoré sú pre nás kľúčové. No ale nie je ľudovo povedané smiešne, že sa očakáva odpor zo strany v podstate korporátnych zamestnancov? Zo strany korporátnych zamestnancov nie, ale zo strany ochranky môže byť. Uh-huh. Čiže možno aj preto sú tam použité samopaly, ak sa dá povedať, aby niekoho nenapadlo skartovať napríklad? Viete, keď nasadíte špeciálnu jednotku, uh-huh. tak nepôjde zasahovať hrablami. Musíte si uvedomiť, že keď siahnete po Links komande, uh-huh. tak tí chlapci majú v základnej výzbroje, majú príľbu, áno, vyzerajú drsne, majú samopal, uh-huh. majú pištol, záložnú zbraň. Tak chodí príslušník špeciálnej jednotky. My nemôžeme ísť tak na zásah, že však nič sa tam nestane. A keď uh-huh. sa stane, tak potom budeme utekať naspäť na útvar na všetku tú výzbroj, len preto, aby sme na kamerách vyzerali odľahčení a dobre, aby to nikto nekritizoval. Nie, treba si uvedomiť. Keď špeciálnu jednotku nasadíte, tak musíte vedieť prečo. Uh-huh. Možno bola preto aj chyba ju vôbec nasadiť, keď hovoríte, že si to vyžiadal prezident policajného zboru. Nemal by sa ten systém zmeniť tak, že nie kvôli tomu, že beriem Jaroslava Haščáka, si zoberiem automaticky Links komando, iba aby to dobre vyzeralo? Tak to záleží na operatíve a vyšetrovačke, lebo oni majú tie operatívy. My samostatnú operatívu nemáme. Ja som to viackrát navrhoval v minulosti, nebolo nám vyhovené. To znamená, že operatívu si robí operatívne zložky Národnej kriminálnej agentúry, nie útvar osobitné. My nevieme, či tam budú ozbrojení, aký počet ľudí, čo budú mať. Len to, čo nám oni odovzdajú. V tomto prípade bolo takmer embargo. Bol to jeden z mála prípadov, kedy sme nemali žiadne informácie. Išli sme na neznámy objekt, len sme vedeli, že bude obrovský a treba ho obsadiť masívne a rýchlo. Uh-huh. Myslím si, že by sme mohli prejsť aj na takú lifestyleovú časť. Relácia Face to Face môže vznikať aj vďaka predplatiteľom Refresher Plus. Ďakujeme za vašu podporu. My sme lifestyleový portál. Vy ako bývalý kukláč športujete? Udržujete sa vo forme? Áno, športujem, snažím sa. A aký je váš obľúbený šport, alebo aký praktizujete? Veľmi veľa plávam, denne také 2 km snažím sa. Teraz to je asi 5. deň, čo neplávam, lebo nestíham ako v tej novej funkcii, ale cez víkend už idem. Takže veľa behám, 8, 10, 15 km každý druhý, tretí deň, kedy ako. Cvičím na hrazde, som bývalý zápasník, rád bicyklujem, lyžujem, takže som taký všestranný. No, ale spomínali ste zápasenie, teraz je veľmi populárny oktagón aj MMA, ktoré má veľkú časť zápasenia v sebe. Ako sa na to pozeráte? Sledujete to? Tak je to šport. Uh-huh. Ja to vnímam ako šport. Sú tam regulérne pravidlá a stretnú sa tam dvaja borci a ukáže sa, ktorý je z nich lepší. Áno, navonok to vyzerá veľmi tvrdé, je to krvavé, sú tam seriózne zranenia, ale áno, sledujem to. Máte nejakých obľúbených zápasníkov? A tak nemám, tak ten zápas Attilu s tým českým Terminátorom som samozrejme sledoval a ten výsledok ma šokoval. Bolo to krátke, bolo to presvedčivé a ja neviem, či na mieste Terminátora by som žiadal odvetu, lebo to nevyzeralo nejak moc presvedčivo, to, čo sme tam videli. Samozrejme, možno aj nejakých zahraničných sledujete UFC, máte rád Conora McGregora? Alebo áno, mám rád Conora, sledoval som aj jeho zápasy. Je tam viac borcov, ktorí dokážu presvedčiť a tak sú to naozaj. A akú fyzickú zdatnosť majú možno naši členovia toho Links komanda? Lebo oni stále behajú so zbraňami, oni sa asi nedostanú počas zásahu do nejakej bitky. Ako sú trénovaní? Ako by si oni poradili v oktagóne podľa vás? Tak to nie. Sú takí, ktorí sa tomu aj venujú nejakému MMA a zápaseniu a judo karate. Mali sme tam majstra sveta, takže sú. To sa nedá vylúčiť. Mali sme dokonca takého, ktorý chodil tiež do toho oktagónu bojovať, len tam boli seriózne zranenia. Musíte si vybrať, lebo keď vás to neuživí, tak vám to zlikviduje kariéru. Pretože ako policajt nebudete schopní fungovať, lebo u nás sú pomerne prísne previerky a neviete ich splniť. Keď máte dolámané nohy, ruky, tak časom to bude problém. A tie zranenia vás potom limitujú do budúcnosti. Takže máme všeličo. Máme tam naozaj pestrú paletu športovcov. Jasné. Čo taká hudba? Ako hudbu počúvate?
Tak mám rád všeličo, aj vážnu, aj takú... Aj soundtracky mám veľmi rád z filmov, to počúvam asi najčastejšie. Ale aj tú pop music, takú naozaj... Aký je váš obľúbený soundtrack? Tak mám rád... Teraz som to akorát za dokonosti počúval. Z Armageddonu som mal rád. Uh-huh. Potom aj Gladiátor, aj to rád počúvam, keď uh-huh. cvičím a behám a takéto aktivity. Takže zhruba tieto. Uh-huh. No a to už sme sa dostali plynulo aj ku filmom. Sledujete filmy, ak máte nejaký obľúbený možno? Mám rád romantické komédie. To je môj obľúbený žáner. To nemyslíte vážne všetko? Nechcel som to povedať, lebo je to predmetom smiechu, ale áno, mám rád romantické komédie. Aká je vaša obľúbená romantická komédia? Keira Knightley tam hrala. Uh-huh. A Pride and Prejudice sa to volalo, tuším. Uh-huh. Pícha a predsudok. Áno, to mám rád. Tak to je asi najlepšie zakončenie rozhovoru, aké si viem predstaviť so šéfom Kuklačom, ale momentálne dočasným povereným policajným prezidentom. Mojím hosťom bol Štefan Havran. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem aj ja. Pekný deň.